Pán ťa ochráni pred každým zlom, bude strážiť tvoj život. Pán bude strážiť tvoj príchod i odchod, teraz i na veky. V hrobe vládne ticho, ale v tomto tichu čakáme na slávu, ktorú má Boh zjaviť. Lebo Pán čoskoro ukáže svoje víťazstvo nad smrťou a Jeruzalem sa stane svedkom nového života, ktorý prichádza. V Evanjeliu podľa Marka čítame o Jozefovi z Arimatei, váženom členovi židovskej rady. Jozef sa odvážil ísť za Pilátom a požiadať o Ježišovo telo. V rímskom svete sa s telami popravených často zaobchádzalo neľudsky. Nechávali ich rozkladať sa na verejnosti alebo ich vydávali divokým zvieratám. Jozef riskuje vlastné postavenie, aby Ježišovi preukázal úctu. V jeho čine vidíme odvahu a hlboký súcit. Kupuje ľanové plátno, zabalí Ježišovo telo a uloží ho do nového hrobu vytesaného do skaly, do svojho vlastného. Všetko musí stihnúť pred západom slnka, lebo začína sobota, deň odpočinku. Tieto detaily nie sú len praktické. Poukazujú na to, že Ježiš bol pochovaný podľa židovských zvykov, ale zároveň pripomínajú proroctvo z knihy proroka Izaiáša, kde sa o trpiacom služobníkovi píše, že bol pochovaný s boháčom. Ježišov hrob sa tak stáva tichým znakom smrti, ktorá však nemá posledné slovo. Biela sobota je dňom mlčania. Všetko, čo sa stalo na Kalvárii, zostáva akoby pozastavené v tichu. Židovskí predstavení žiadajú Piláta, aby dal hrob strážiť. Chcú sa poistiť, aby sa telo nestratilo. Hrob je zapečatený, smrť sa zdá byť definitívna. A predsa niečo sa deje. V skrytosti, v tichu. Ženy, ktoré videli, kde Ježiša pochovali, sa pripravujú pomazať jeho telo. Nemohli to urobiť pred začiatkom sabatu a tak čakajú. Ich viera a láska ich držia v bdelosti. V tomto tichom očakávaní nie sú samé. Ich čakanie je aj našim čakaním. Pripravujú sa na skutok milosrdenstva a my sa s nimi pripravujeme na Veľkú noc. Ticho Bielej soboty nie je prázdne, je plné nádeje. Aj keď sa zdá, že všetko skončilo, v hrobe dozrieva nový život. Biela sobota nás pozýva, aby sme sa zastavili a v tichu svojho srdca pripravili miesto pre radosť z Kristovho vzkriesenia. Veľká noc prichádza a s ňou aj nový začiatok.